Počujeme sa? Dobrý večer. Celkom úprimne sa vám priznám, že som mala pocit, že dnes nebudem mať trému, ale nečakala som, že nás bude tak veľa. Ja vám v prvom rade chcem povedať jedno obrovské ďakujem, že ste tu s nami. Začneme technickými záležitosťami viažúcimi sa k organizácii protestu. V prvom rade chceme povedať, že sme neprišli bojovať, prišli sme hovoriť. Vyslovujeme nie násilným prejavom, takže mi dovolte, aby som vás vyzvala k tomu, aby ste počas celého dnešného protestu zostali pokojní a slušní. Každý prejav nenávisti iba oslabuje naše posolstvo. My neprotestujeme proti Slovensku, my protestujeme za Slovensko. Prosíme vás, v prípade, že si všimnete akékoľvek nevhodné správanie, obráťte sa na organizátora alebo príslušníka policajných zložiek. Neodpovedajte a nenechajte sa zatiahnuť do sporov. Na našu bezpečnosť budú dozerať príslušníci Policajného zboru Slovenskej republiky, ako aj príslušníci mestskej polície. Sú tu, aby nám pomáhali a aby nás chránili. Zároveň verejne ďakujeme za súčinnosť a efektívnu spoluprácu pri zachovávaní pokojnej atmosféry zhromaždení. Dobrovoľníci medzi vami majú na sebe žlté a oranžové vesty. To sú tí ľudia, ktorých sa môžete spýtať, ak budete potrebovať odpoveď na akúkoľvek otázku. Dnes večer bude trošičku iná trasa, ako bola minulý týždeň. Na začiatku, približne na úrovni fontány, bude prvý veľký banner. To budú prví ľudia v zástupe, ktorí budú kráčať a my ich pomaly, slušne, ale hlučne budeme nasledovať. Dnešný pochod pôjde cez Dolnú ulicu, potom cez ulicu Kuzmány, potom cez Cikerovu a budeme končiť pri schodoch pri pamätníku Slovenského národného povstania absolútne symbolicky. Chcem vám povedať, že aj dnes je tá trasa toho pochodu trošku dlhšia. Ale je to dôležité, aby bola, pretože my naozaj potrebujeme, aby všetci vedeli, že nebudeme ticho, že sme odhodlaní a že vytrváme. Samozrejme, sme si vedomi aj toho, že nie všetci z vás a nie všetci z nás budú chcieť prejsť celú túto trasu. Chceme zdôrazniť ale, že si vážime každého, kto dnes prišiel, aj toho, kto má menej síl, alebo kto prišiel s malými deťmi. Chceme vás tu a potrebujeme vás tu, pretože každý jeden z nás je dôležitý. A my sme sa dnes teda rozhodli, že pripravíme aj kratšiu trasu pre vás. Nájdete dve dobrovoľníčky, ktoré majú termosku s čajom a prevedú vás kratšou trasou cez Kapitolskú ulicu a potom počkáme kričiaci slušný a nenásilný dav. Počkáme pod schodmi pamätníka SNP, kam teda dojdeme všetci. Ešte vám raz pripomeniem. Máme hrnce, máme píšťalky, máme ruky, máme naše hlasy a dnes nám ide o veľa. Takže používajte to. Vyjadrite. Prvou rečničkou, ktorá sa dnes večer
predstaví, je zástupkyňa občianskej iniciatívy Nie v našom meste, platformy Nie v našom meste, Čila Dropová. Dobrý večer, Banská Bystrica a všetci priatelia z okolia. Viem, že vás sem pricestovalo veľa z miest a dedín na všetky 4 svetové strany. Ako ste sa mnohí určite dopočuli, tento týždeň v utorok malo byť na programe zasadnutia Národnej rady Slovenskej republiky odvolávanie vlády. V kútiku duše som dúfala, že sa tak stane a my namiesto organizovania protestov sa môžeme opäť venovať iným príjemnejším aktivitám a nebudeme tu už musieť mrznúť. Jak vy, tak my všetci. Avšak v priebehu zasadnutia Národnej rady si premiér tesnou 76 presadil zmenu zasadnutia z verejnej na neverejnú formu a vytiahol na svetlo sveta supertajnú správu o systematickej práci na prevrate našej krajiny. Sofistikovanou tajnou skupinou. Vychádzal zo supertajného mailu, ktorý bol rozoslaný na 120 mailových adries a odtiaľ ťažko povedať na koľko ďalších. Mnohí sa spomedzi tejto supertajnej skupiny navzájom ani osobne nepoznáme. Prosím vás, vážený pán premiér a vážená Siska, to naozaj úroveň ochrany nášho štátu je na takejto super úrovni? Som sa začala naozaj báť. Nie preto, že si beriete mená niektorých z nás do úst, ale ani preto, že si nás veľkou pravdepodobnosťou preverujete a odpočúvate, odposluchy priznal otec šéfa Sisky. Ale preto som sa začala báť, lebo takýto nezmysel prezentujete ako odhalenie rozvratnej činnosti proti štátu. Toto je fakt úroveň našich tajných služieb a ľudí venujúcich sa bezpečnostnému riziku v našej krajine. Neviem, či naše výpravnícke hry v pionierských táboroch nemali hĺbšiu zápletku ako táto kauza, ktorú ste si tu vyrobili. Teda ten supertajný mail, o ktorom ste potrebovali na neverejnom zasadnutí informovať poslancov, zverejnili ešte v utorok večer na našej facebookovej stránke Nie v našom meste, aby všetci vedeli, na akej úrovni pracuje celá vaša bezpečnostná zložka. Alebo to bola iba obštrukcia na zmetenie poslancov Národnej rady, aby k žiadnemu hlasovaniu o dôvere vlády v ten deň nedošlo? To ste potom dobrý politický hráč, pre mňa rozumej hazardér. Zjavne ešte neboli na istotu dohodnuté kšefty s tzv. Rebelmi, ale však nakoniec ste snáď už našli aj cestu, aj cenu dohody. Inak aj to uhríkové, nežné shut up please v Europarlamente, v preklade drž hubu, prosím, bolo úplne zatienené týmto vašim zinscenovaným divadlom. Ste fakt dobrí. Nebolo vážne, bolo by to aj smiešne. My však vieme, čoho sa bojíte. Vy sa nebojíte protestov v Bratislave. Tam voličov má vaša koalícia pramálo. Neoplatí sa vám tam brhať akúkoľvek energiu.
Ale ak vám začne rásť uvedomelá príčetná občianská spoločnosť naprieč Slovenskom, skončili ste. Toho sa vy naozaj bojíte. Tu na námestí. My sme tí, ktorým záleží na tom, v akej krajine budeme žiť. My sme občianská spoločnosť, my sme tí, na ktorých sme čakali. Vážený pán premiér, tak znova. To, že ste vyhrali voľby, neznamená, že môžete všetko. Zároveň vám hovoríme, že neprestaneme vás na to upozorňovať a budeme naďalej na námestiach hlasno kričať a všemožnými inými legitímnymi občianskými iniciatívami upozorňovať, že nie v našom mene chodíte za vraždiacim Putinom do Ruska. Že sme odhodlaní brániť si slobodu a prestali sme si vás vážiť. Preto, lebo zrádzate slušných ľudí tejto krajiny. Máte na rukách krv a keby aj náhodou malo dojsť k tomu, moju ruku vám určite nepodám. Naďalej nás pozorne sledujte v našej mailovej aj v inej komunikácii. Nebojte sa, nebudeme sa ani vám a hlavne občanom tejto krajiny nikam schovávať. My sme veľmi viditeľní, sme tu už 13 rokov a mnohí nás poznajú a naše aktivity. My nemusíme chodiť potajme cez zadný vchod do opery tu na Národnej ulici. My nie sme žiadna tajná skupinka, ktorá rozvracia štát. No a pri tom odpočúvaní, na ktoré sa odvolávate, ste asi dobre nerozumeli, lebo nás skôr nájdete na nejakom mejdane ako Majdane. Ak by ste nám však nejako chceli pomôcť, nemôžete to robiť lepšie, ako že budete pokračovať v takýchto trápnych kauzách a upozorňovať na naše aktivity. Fakt vynikajúca reklama a ohromne ste nám zvýšili záujem médií. To by sme bez vás nedali. A ešte jedna vec, pán premiér. Verím, že po tomto teátre sa vlastne môžeme my, organizátori a občania protestov naprieč Slovenskom, cítiť oveľa bezpečnejšie. Lebo tým, ako ste nás obvinili z ničoho, by ste sa mali veľmi snažiť, aby sa tu nikomu z nás nič nestalo. Lebo bude to len a len vaša zodpovednosť. Za to ste ešte viac polarizovali našu krajinu, pretože áno, sú to aj ľudia, ktorým nejde o ľudské práva a slobody, ktorí tu chcú robiť poriadky vo forme partizánskych skupín vašou podporou. Čo ste to za premiéra? Prečo mu v tom asistuje náš prezident, náš rodák, niektorých z nás dokonca
ako nám poslúžite dosiahnuť ešte väčší záujem o protesty slušných ľudí tejto krásnej krajiny. Lebo to celé bolo ako príhovor pánovi premiérovi. My predsa len nemáme toľko tlačoviek, tak aspoň tu takto pred vami všetkými. Ale výzva pre nás všetkých. Buďme súdržní, podporujme sa, buďme slušní, ústretoví a nápomocní navzájom. Lebo pravda a láska musí zvíťaziť. My sme Slovensko a Slovensko stretávame z rôznych kútov a z rôznych zameraní. A máme napriek tomu, že nás označujú za liberálnych fašistov, napriek tomu sú medzi nami aj kresťania. A ja si dovolím prečítať vyhlásenie platformy Kresťania proti nenávisti. My, obyvatelia Slovenskej republiky, hlásiaci sa ku kresťanským hodnotám, vyjadrujeme hlboké znepokojenie nad vyjadreniami a konaním predsedu vlády Slovenskej republiky, členov vlády Slovenskej republiky, poslancov Národnej rady a ostatných verejných činiteľov, ktorí dlhodobo šíria nenávisť a rozdeľujú našu spoločnosť. Nakoľko viacerí z nich sa opakovane odvolávajú na kresťanské hodnoty a svojou rétorikou dlhodobo cieľia na kresťansky zameraných voličov, považujeme za svoju kresťanskú povinnosť pripomenúť im, že poprvé, láska k blížnemu a pomoc núdznemu znamená prejavovať úctu voči každému človeku. Osobné útoky a vyhrážanie sa ľuďom trpiacim vojnovým konfliktom, študentom, odborníkom, novinárom či aktivistom nepatria do úst najvyšších štátnych predstaviteľov. Spoločenských napätí. Politická pomsta, podniecovanie k verbálnym i fyzickým útokom, vyvolávanie strachu a šírenie poplašných správ sú diskvalifikáciou na zastávanie akejkoľvek politickej funkcie. Po tretie, spravodlivosť a pravda sa nedajú budovať na papalášizme a klamstvách. Presadzovanie beztrestnosti pre seba a svojich priateľov, uprednostňovanie osobných výhod a užívanie si luxusu doma i v zahraničí sa nedá prekrývať balamutením a hádzaním špiny na politických oponentov. Odsúdili sme konanie človeka, ktorý sa dopustil bezprecedentného atentátu na pána premiéra Roberta Fica a modlili sme sa za jeho uzdravenie. Dnes rovnako odsudzujeme hrubé zneužívanie tohto hrozného činu na ospravedlnenie akéhokoľvek politického konania pána premiéra a jeho spolupracovníkov. Kresťanstvo je vybudované na princípoch skutočnej slobody a dôstojnosti človeka a preto odmietame snahy o ťahanie Slovenska na autokratický východ. Je to cesta, ktorá podkopáva demokratické a kultúrne základy, na ktorých naša krajina stojí. Vyjadrujeme plnú podporu pokojným občianskym protestom proti vládnym predstaviteľom, ktorí zanevreli na svoje poslanie. Vyzývame všetkých ľudí dobrej vôle, ktorým záleží na našej vlasti, Slovenskej republike, aby sme prekonali názorové rozdiely a priniesli k vzájomnej jednote a prispeli k vzájomnej jednote a spoločnému dobru.
Dobre, dámy a páni, ďalším rečníkom by mal byť Branislav Veckováč a ja to vyskúšam ho nájsť takto. Aha, tu je. On potrebuje aplauz, tak vás poprosím, aby ste... Prednedávnom som sa prichytil, že tak trochu závidím Poliakom. Jednak si ako národ uvedomujú hrozbu, ktorá číha na východe, ale hlavne im závidím naozajstného ministra zahraničných vecí, pána Sikorského, ktorý jasne dáva návo, ako sa má hovoriť s krajinou, ktorá napadla ich suseda a neštíti sa mieriť na cielne ciele a dúfať, že tak zlomí ich odpor. Fuj. Majú to jasne nastavené. A aj preto sa s nimi počíta ako s pevnou súčasťou Európy. Tej Európy, ktorú si treba zaslúžiť, prijať ju za svoju a následne sa za ňu vedieť aj pobiť. A tým pobiť nemyslím so zbraňou v ruke. To je až posledná možnosť, keď sa všetky ostatné už minuli. Nám sa ako si nechce. A snažíme sa žiť v nádeji, že keď sa budeme držať neutrálne bokom, vyjazneme z toho bez škrabancov. My ale nie sme Švajčiarsko, kam si veľká časť sveta ukrýva svoje peniaze a môže si dovoliť byť neutrálne. Momentálne ležíme na zemi ako handra, ktorá nevie, kam patrí. Pritom máme nad sebou najlepší bezpečnostný dážnik, aký krajina môže mať. Najlepšiu armádu, ktorá sa nepotrebuje chvastať, aká kvalitná je a potom stratí tisíce kusov techniky. Taká, ktorá neberie svojich vojakov iba ako žrádlo pre kanóny. Armáda, ktorá má svojho vojaka na prvom mieste. A v tom je hlavný rozdiel medzi západom a východom. Ja mám úplne jasno v tom, kam chcem patriť a viem, že vy, čo ste prišli dnes sem, to máte jasno tiež. My sme Európa. Prišli s osobom, s mojím kamarátom Subom odohrať prvý koncert nášho turné k námestiu, k albumu Námestie